Tak logistika je toľko, že čaká nás určite výzva. Pre nás ako realizačný tým je taká prvá skúsenosť vlastne s takýmto transferom a s takýmto turnajom. Samozrejme, že tá reakcia hráčov môže byť individuálna, ale konzultovali sme to s viacerými ľuďmi, ktorí s takýmito transfermi majú skúsenosti. Budeme sa snažiť upraviť ten denný režim, hlavne do toho prvého zápasu tak, aby sme pracovali v tých fázach dňa, na ktoré sú hráči doteraz zvyknutí. To znamená, že je tam približne 6-hodinový časový posun. Dá sa povedať, že viac menej do obede je v Európe spánok a po obede je vlastne tam ten čas, keď je tam po obede, tak u nás je do obeda, takže toto bude pre nás taký efektívny čas. Tie tréningy aj zápasy budú vlastne po obednejších hodinách a ten dobeňajší program budeme sa snažiť prispôsobiť tomu, aby ten výdaj energetický nebol až taký. To znamená, že snažíme sa kopírovať ako tak viac menej ten časový harmonogram, ktorý majú v Európe. Samozrejme, po nejakých 5-6 dňoch dochádza k adaptácii na ten časový posun a predpokladáme, že ten druhý zápas už budeme hrať tak, že tí hráči budú adaptovaní na denný režim práce, ktorý bude tam. Nech sa páči. Pán tréner, chcem sa spýtať, hovoríte, že tento turnaj berete vážne, ale všetko vážnosť.